Nazdar, vítam ťa pri 4. týždni, to je príprave na Ironmana. Tento týždeň mám regeneračný, vlastne každý 4. týždeň budem mať regeneračný, čo znamená, že pondelok mám rest, takže som iba na prechádzke so Sunny, na pondelok mám hotovo. Je to divné, ale ten rest je tam vlastne dôležitý, aby to telo zvládlo všetku tú námahu, aj keď posledné 2 dní moc nevyšli, ale kotník už asi v pohode. Dneska ma nebolel, takže verím, že zajtra už budem môcť behať. Moc by som to ani tak nenazval regeneračným týždňom, ako skôr takým testovacím týždňom, pretože ma vlastne bude čakať časovka na bicykli, respektíve FTP test, a ešte pôjdem plávať vlastne 1 km časovku, čiže čo najrýchlejšie. Mám vlastne časy z predošlých. Mám vlastne časy z predošlých testov, čiže čo som si robil na začiatku, pred tou prípravou. Takže budem si to vedieť pekne porovnať. Iba beh som vlastne neurobil, lebo sa mi nechcelo. Teraz idem nejakú pol hodinku alebo tak, budem vonka, budem sa poprechádzať a teda vidíme sa zajtra. Takže nazdar, máme útorok a za vlastne nejaké 2 týždne mám maturity. Čo znamená, že najbližšie 2 týždne sa idem iba učiť a k tomu tréning. Celkom dobre mi to vyšlo, že mám vlastne teraz regeneračný, lebo fakt sa potrebujem učiť. Takže viac menej budem celé moje dni budem vyzerať iba tak, že prídem domov, učím sa, potom sa budem zabehať alebo na bike a potom sa budem znova učiť. Takže moc to nebude zaujímavé a hlavne tento regeneračný týždeň, ale chcel by som urobiť mám nejaké nápady ešte na videá, takže vlastne po maturite by som chcel robiť nejaké aj navyše videá, nie len čo sa týka tohto vlogu, ale aj nejaké, aj nejaký iný content. Takže vlastne dneska ma čaká polhodinový beh zóny 1, takže to si pôjdem niekedy ku večeru odbehnúť, ale teraz vlastne idem učiť krásno Ivana Kráska, lebo za týždeň matura, ale potom to fakt, že rozbehnem, chcem začať teda robiť nové videá, stanovať Instagram, chcem tiež tam začať robiť trochu iný content a tak, takže myslím si, že máte sa na čo tešiť a ja sa na to tiež teším, potrebujem vás maturovať. Takže vidíme sa potom večer pri behu. OK, takže už som vonka, idem vlastne regeneračný beh, pol hodinku, tempo od 6 do 6:10, čo je úplná pohoda. Vonka je konečne pekne dneska, takže iba tričko a vestička po týždni pršania, konečne trochu teplejšie. Takže chcem to odbehnúť a vrátim sa naspäť k učebniciam. OK, takže mám dobehané, ani zadýchaný, ani nič. Noha, asi niečo cítim, ale inak asi v pohode. Verím, že to bude v pohode. Takže zajtra mám vlastne časovku plávania, čiže tam vlastne pôjdem kilometr najrýchlejšie, ak viem, takže pomaly, keďže neviem plávať. Ale takže na dnes dan, vidíme sa zajtra na plavárni. Čus. OK, takže nazdar, máme stredu, ako ideme v plaváre. Čiže dneska ma čaká vlastne časovka 1 km, čiže poviem 200 metrov rozplávanie, kilometr časovka a 200 metrov vyplávanie. Čiže nebude to tak dlho, ale intenzita bude vysoká. Let's go. OK, mám tu plávané a konečne som stal PR-ko po asi 4 mesiacoch, čo som proste si nevedel PR-ko, tak sa mi to konečne vyplatila tá robota. 4 mesiace, čo som chodil 3 až 4 krát do týždňa a je tam moje PR-ko, takže 17:04 moje PR-ko. Yes, let's go. Dobre, takže ja už vstúpam domov a idem sa nájsť, som hladný, potom pôjdem s obsom vonka učiť sa. A večer som začal ešte bike, takže ideme sa. OK, takže máme 7:30, ja som sa už akorát obliekol, nachytal som si bike a idem vlastne
dalo si iba vykrútiť nohy, čo je pol hodinku zóna 1, pustím si YouTubeko a jo, poďme spať. Takže čus. Takže nazdar, máme dneska štvrtok a prišlo mi nové sedlo. Som si objednával sedlo, lebo toto nevyhovuje mi vôbec toto sedlo, čo mám teraz. Takže tátko kolega mi vlastne poradil jedno sedlo a máme tam špočovňu sedel. Tak mi vlastne poslali na požičanie, takže akurát si idem poň. Verím, že mi bude sedieť toto sedlo a že už nebudú tie štvrťhodinové jazdy až taký pain. Takže op, idem si to zobrať a dáme si unboxing. Sedlo mám dan, mám vlastne dané. Idem ho vyskúšať, že pôjde nejakých 45 minút zónu 2. Verím, že to stihnem, lebo akože to je pekne, ale pekná čierňava ide. Takže idem bajkovať. Takže mám za sebou nejakých 20 minút a akože to sedlo je strašne tvrdé. Nebol som zvyknutý na takéto tvrdé sedlá a celkovo ten tvar je taký iný proste, tým, že to je rozdelené v strede. Netlačí ma to tam, kde ma to tlačilo. A nebolí ma to, takže za mňa nice a som dosť spokojný. Už som doma, sedlo asi v pohode, ako je široké, takže nie som na to zvyknutý, ale inakšie si myslím, že pohoda. Takže ešte mám ho požičané vlastne na 2 týždne alebo tak dáko, takže vyskúšam a ak no tak si ho kúpim, ak nie, tak si tak budem hľadať iné. Jo, takže idem domov, čus. OK, takže nazdar, môj piatoček. My sme mali dneska rozlúčku, vlastne ako maturanti sme mali dneska rozlúčku, takže sme chodili vlastne po meste a tak. Jo, a už som vlastne prišiel domov, no je 5 hodín a večer ešte idem do mesta a ideme sa trošku zabaviť, kúsok, iba kúsok. Ale nepijem, hej, takže všetko s mierou treba. No, a teda vlastne dneska ma čaká FTP test a potom ešte si dám nejakú zónu 2, zónu 1 vlastne po tom FTP teste. Moje FTP je teraz 240 W, je to nejakých 3,8 W na kilogram. Verím, že dneska by sa mi mohlo podariť dať väčší výkon, aj keď nespal som moc dobre, ale tak ja verím, že to v tých nohách je. Máme za sebou 20 000 krokov už dneska, takže uvidíme. Ale verím si, dneska ide na doraz úplne maximálne, ak sa len dá. Takže idem sa obliecť a ideme na bike. Ale je to tam! 255 FTP. Let's go! Let's go! Moje nohy pomoc. Feedback tomu sedlu. Vyzerá, že je dobré, ale extrémne tvrdé a boli ma riť. Proste tým, že tu na tomto sedle sa vlastne sedí na kostiach, tak a nemám zvyknuté proste ten zadok na to, tak ma extrémne boli riť. Šlape sa mi lepšie na ňom, jak na tom, takže za mňa good. Čiže maximálne vaty som mal 340, čo som udržal tú minútu a vyšlo z toho FTPčko 255. Let's go. Konečne. Nazdar, máme sobotu ráno, prišiel som asi o 2:00 domov, teraz máme 10 hodín, mne sa nechce nič. Poďme sa k večeru s obsom prejsť, ale dneska tomu dávam voľný priebeh. Nejdem hrotiť nič, lebo to ma asi iba viacej rozbilo, kebyže idem behať alebo tak. Jo, takže vidíme sa večer s obsom von. Čus. Som akorát vonka zo sány. Dneska sme mali vlastne Starky mal oslavu a ešte aj bratranec, takže sme sa boli vlastne do obedu. Čiže teraz som dal tu zo slavy a išiel som rovno vonka a potom si iba lahnem na gauč, pustím Netflix a idem kúkať, lebo nechce sa mi nič.
A takže som si všimol, že noha ma vôbec neboli. Takže vôbec sa nesústredím aj nič, a už ma neboli ten kotník, takže úplne super. A teším sa na budúci týždeň, lebo tam ideme znova uplovať všetky hodiny a tak. Čiže jo. OK, takže nazdar, dneska máme nedelu. Už sa cítim lepšie, celkom dobre som spal, asi 10,5 hodiny. Takže dosť dobré, hej. Tento víkend som nerobil, ešte ďalšie budem robiť, takže som sa mal pekne vyspinkať. Teda teraz vonka je pekne zatiaľ, takže idem na bike, si dať hodinku a sezónu 2 a tak, takže let's go na bike. OK, takže ja už mám dojazdené, stihol som to inakšie len tak, lebo vonka začalo riadne liať. Ja akože fakt prišiel som iba domov a spustil sa proste dážď. Takže som to stihol fakt, že len tak. Nakoniec to nebola zóna 2, ale išiel som zónu od 1 tým po 7 a vôbec mi to nevadí. Užil som si to, bolo to dosť dobré, ísť dole kopcom 60, to je najlepší pocit, aký existuje. Jo, ale takže toto by bol koniec tohto videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Bolo také pochmúrnejšie, ale tak nevadí, proste regeneračný týždeň. Musia byť aj takéto týždne a viac menej nič také špeciálne sa nedialo, pretože sa iba učím a budúci týždeň to bude viac menej také isté, iba že tam už budem mať väčší ten objem. Takže jo, verím, že sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa znova o týždeň. Čus!